ale prdele odsud, ty vole, východní Slovensko. Piči! Kámo, a co já tady teď, vole, v Havranově, Vranově, posraný. Tak východňáry, to jsou, ty vole, co umějí hrabat v autech. Ježišmarja, tady nenávidějí Pražáky, ty vole. Však zkusím, co mi, lišáčku, vole, co ti zbývá? Dobrej. Prosím vás, jsem se tady vysralo auto a já tomu moc nerozumím, nebo jste se na to podíval. A ty čo si za kokota? No ale ta, čo s tebou, keď už si tu do p***e. Mám tu jakou robotku, takže mi s ňou pomôžeš a potom ti to opravím. Pláď. Kámo, co si to si... Jdu. No, taký problém. Potreboval by som rozhlášiť traktor. A keďže si na východe. Pred robotkou si dáme do prvej nohy. Pohode, nohy. Vypijeme. Ďakujem vás, lep. Dač píta, píle, bo nepojdeš domov. Si fakt, že si z Prahy, ale ešte si aj prijadný. Ja to môžem vybať. Potý prípad. No ideme upraviť ten traktor, ako netreba tam toho veľa robiť, ale proste my to hladneme. Hej, jedna vec, ja kámo, nemôžu si úplne zašpeniť tohle tričko, víš, koľko stálo, kámo. No ako píči, koľko stálo, ale dobre, okej, okay. Mám tu nejaké veci pre teba. Jo. Tu máme pre teba športový outfit, no poď. Bejvala nosila, když byla těhotná. To jsou lacláče. Jo, to nosí hipstři. Cool, super. Ne, nevím, to ty vaše české názvy, ale okej. Okay. Dobrý, tak já si to vemu. 5 minutes later. Hýba, ideme na to. Remeňčí musíme ho upraviť. Pozrieme sa na to. Utiahni trojku na karburátory. Len sa trojka na karburátoru. Honzo, daj mi na čo vypiť. Čo je to, že ja som za vodku? Vidíš. A čo? Pre-workout. Vidíte, to musíme ísť do gymu. Jak do gymu? Jako na to? A ja si na čo mi idem. Dobre. Pome! Poď kurva, stávaj, ideme cvičiť. Kámo, zase odsud pocud, ja som z Prahy, vole. No, drž p***o, stávaj. Dobre, dobre, idem. A čo pojedem? Dneska idem nohy. Nohy? OK. A čím chceš začít? Na začiatku dáme východňarský kolos. Á, ako na hamstring. Poď, bráško. Takže ideš, zoberieš jednu ručku a ideš, hej? Tak si nohy si chceli, ne? Ale píčo, mohli ideme píce. Poď, jedna a druhá. Čo ide, chápeš? Ne, dobré, dobré. To je von čo. Správne, a ideš. A do zlyhania, do zlyhania. Ešte vládeš. Poď. To je von čo, to je von čo. Dobrá. Teraz dáme taký komplexnejší cvik, poznáš priťahy? Jo, ako na záda, čítaj všetko, no jes, jes, to dáme. No, načo podobné, jebí sa na zem. Čo? Jebí sa na zem. Jak jebí sa? Predstav si situáciu, si s kamarátom v klube, najebaný jak troska, ty ho musíš odtiahnuť domov. A presne na to teraz trénujeme. OK, dáme si ďalší cvik, pneumatiku. Hej! To znám, proste to přehazuješ, dobrý, konečne ty vole nieco normálne. No bráško, dačo podobné, jebí sa na to. Kámo, ja už sa nebnú na sem, dokud mi řekneš, čo sa zbav ďalej. Ale píči, no predstav si situáciu, že ležíš takde na poli, opity, a prejde ten traktor. No musíš mať spevnený stred tela. Poď. Hm,
ďalší cvik. Dáme si prípravu na východňanskú ferovku, lebo večer ideme do krčmy, takže poď, začneme lapy. No, lapy proste. 1, 2, 3. Ideš. Znám. Bam, bam, bam. OK, poďme chlapci. Á, pípa mi vyplatka. No poď ty kokotko slabý, ideme do krčmy. Vstávaj, sme tu. Vstávaj do p***e. Treba dať poriadny post-workout. Ideme ísť? No, dačo také. Čo také, kámo, však ideme ísť? Tak... Drž p***a, poď. Šunka, pizza. Kebab, ty vole. Ty čo robíš? Čo vybíram? Čo sa ráš, to je? Jeď na to, poď. Kam? Poď. Nepýtaj, čo to je. Kámo, ja sa fakt potrebujú najíst, akože sa fakt potrebujú najíst. Vieš, koľko to má kalórií? To sú prázdne kalórie, to nic nemá. Drž píčo, ty. Dobre, rovno druhý. No čo, Honzo, vstávaj. Kámo. Hele, nečekal jsem to. Ale bylo to fajn. Jako musím ti říct, že jsem si to nakonec, kámo, fakt užil. Poslední věc, jenom jestli to auto, jestli bys mi na to kouknul a já padám a pospůl se ti nějak určitě, kámo. Já se do tý auto vůbec nerozumím. Jak? Jak já se? Ale traktorista z tebe nebude asi. Nikde v životě. Zapomněli traktor. Pič, traktor vyjebaný. Jaj, Marieta, ty dojedeš to a ne.